Čaute ľudia, ja som Oni Adam a dnes vás vítam po dlhej dobe pri novom videu. Viem. Dlho nebolo video, ale má to svoje dôvody. Áno, bol som chorý a môj mozog bol na úrovni hojdacieho koníka a cítil som sa asi takto. No, asi tak, ale to nevadí, pretože dnes si zahráme hororovku, ktorá sa volá The Twins. Môžete mi písať do komentárov hry, ktoré by som si mohol natočiť. Nemusia byť hororové, ale my už poďme na video. Áno, ešte takto, že The Twins som nikdy nehral, nevidel som od toho videa, proste netuším, čo sa tu má diať, asi musíme utiecť, ako v každej hororovke. Ale tak poďme na to. Difficulty si dáme normál. Bob and Buck. Moves at normal speed. Ok. Takže Bob and Buck. Asi to máme na scéne, môžeme si vypnúť muziku. Oh my god. Dobre, čiže dajte like a my môžeme ísť na to. Dobre, čiže musíme nájsť diamant, Mona Lisu a nejaký coin. Dobre. Dobre, žiadny typ nepotrebujem. Ja som odborný. No nevadí. Čiže, som zvedavý, kde sa máme lifeline. Dobre. Čo je? Maybe. Dobre, musím nájsť. Páčidlo, tu je páčidlo. Tak, výborne. Toto si otvoríme. Dobre, a teraz... Pecka. Dobre, skočili sme na svetlo, či čo to je. A ja z toho svetla musím skočiť asi. Dobre. Takže som ako už zomrel, hej? Nie. Kamo, nie, to si robíte srandu. Dobre. Tak to som ani nečakal, že... dynamit. OK. Dobre, tu asi sa nikde nepohneme. Ideme sem. To sme v dome, OK. Tak poďme sa pozrieť dole. Nepáči sa mi, že tu je taká tma. OK, tu je niečo. Dobre, náboje. Tu nepotrebujeme. Páčidlo, OK, tu je exit. Dobre, pôjdeme hore. A uvidíme, ako to dopadne. Čo tu je? Asi hasičský prístroj, neviem. Určite mi poraďte. Dobre, tu sú ďalšie náboje. Zelený kľúč. OK, to je zaujímavé. Ešte som trošku chorý. Pomoc. Prepáčte, ale som ešte chorý. Dobre, ja som v pasci. Utekáme. Čo je tu? OK, tak ja som slepý. Bum! Pecka. Dobre. Už máme asi posledný život. Tak to vyzerá. Prepáčte mi za toto, ale fakt som ešte trošku chorý. Dobre. Electric Lux musíme nájsť. Revolver. OK. Dobre. My musíme ísť asi po tejto line. Hop. Tak. Tam si ja nič nezmôžeš. OK, trošku som sa zľakol. OK. Tak ja som cooked. Vstávaj!
Jaj! Choď! Rýchlo preč. To vyzerá ako krásna pásť. A on ide stále pomoc. Dobre, tu čo potrebujem? Len, dobre, drevo. No, a som cooked. Joj, on tam je. OK, on tam ešte stále je. Dobre, tu sa zakempíme na chvíľočku. Není tu. Dobre, ideme sa pozrieť, že čo potrebujeme tu. Redky. A tu hore. Door is locked. Viem, všimol som si. Kamo ja tu blúdim. Pozrieme sa tu. Naboje. To zatiaľ nepotrebujem. Tu asi nič. Ojoj. Dobre, utekám. Utekám radšej. Čo je tu? Remover part. Utekámo. Ty ma tu... Dobre. Rýchlo hore. Rýchlo. Vôbec netuším, kde idem. Dobre, mám kladivo. A čo ja teraz s tým? Dobre, koniec. Super. Je koniec? No, je tu gilotína? Alebo nie? Jop, je tu asi gilotína. Krásne má to tanky. Hell no. Chod na bok, preč! Chod na bok? Dobre, to je jedno. Čiže keby sa vám toto video páčilo, dajte like, veľmi ma tým podporíte a zatiaľ čau.